Takže čaute ľudia, práve sa nachádzame v našej skúšovni, kde práve dokončujeme materiál na nový album. Práve sme dneska nahrávali prvé demáče, uvidíme, ako to bude vyzerať. Chceli by sme vám povedať, že vás pozývame na jednu veľkú vianočnú žúrku, ktorá sa bude konať 17. decembra v Nitre v Novej pekárni, ale dúfam, že tam všetci prídete. Zahrajú si s nami kapelky From Our Hands z Bratislavy a kapelka Airfare z Českej republiky, ktorá tam bude krstiť album. A lístky si zoberiete na sieti Ticketportal od zajtra. Takže sa na vás veľmi tešíme. 17. decembra Nitra, Nová pekáreň. Vidíme sa, čau. Facebook. Facebook. Daj ten káblik do piča s tou pizzou. Môžeme nájsť nejaký hodný už. Zabudol ten viebaný hrnec.